Ahojte, je tu tínedžer v kuchyni. A dnes ideme robiť? Túniakové stejky Na masle. A mami, nie je to ťažšie pre tínedžerov? Zoňka, túniak je najľahší na svete. V sushi reštauráciách ho jeme surový a tuto na panvici poutáčame, do minútky papame. Na panvici máme olivový olej. A stejky sú umyté, osušené, osolené, pokorenené a ideme ich osmažiť z každej strany Ideme na to tam minútku. dať. Pozor. Výborne, dobre ti to ide. A teraz tam pridáme cesnak a bylinky. Maslo rajo pridávame až neskôr, aby sa neprepálilo a aby krásne obalilo steak. Vtedy vzniká tá najlepšia chuť. A toto je to kúzlo, polievaj ho maslom. Toto už len nakrájať a papať. Výborne, takže ja dám prvý. Wow. Vyzerá úžasne. Ty daj druhý. Šťavnatý. Posypeme sezamom. Tak skús, aký sa ti zdá? No, vnútri je to trochu ešte surové. Áno, a presne o tomto je túniak. Niekto ho má rád aj takto. My ho môžeme aj trošku prepiec ešte, keď chceš. Tak poďme. Dobre, a toto aranžovanie jedla mám najradšej. Ja. Minulá sme boli v Taliansku, teraz sme v Japonsku. No tak čo, ešte sa bojíš tých stejkov? Vidíš to? Aké jednoduché. Uložte si recept a spravte si to aj vy. Ahojte! Pa!